Pani doktorka Čergeťová je medzi nami dnes a pozvali sme ju, aby nám vysvetlila, aby nám dala dokonca nejaké konkrétne rady, ako zvládať vlastný hnev. Vítajte v Dámskom klube. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Tak, pani doktorka je psychologička a na úvod teda, ak by sme si mohli definovať, čo to ten hnev vôbec je. Keby sme mali definovať, že čo je hnev, tak je to vlastne prirodzená a univerzálna emócia, ktorú máme všetci. Je veľmi špecifická tým, že ona má veľmi intenzívne prežívanie, respektíve z tých základných emócií, ktoré máme, je veľmi taká silná a má tendenciu nás aktivovať k nejakému činu a preto zväčša tak v detstve máme prirodzenú nejakú také označovanie tejto emócie, že nie je vhodná alebo nie je primeraná alebo nemala by sa vyskytovať. A preto častokrát s ňou nevieme ani nejakým spôsobom narábať, pretože sa jej vyhýbame, potlačujeme ju a mnohokrát prichádzajú za mnou práve klienti s tým, že chceli by sa jej nejak zbaviť. Čož je vlastne nemožné, pretože je to jedna zo základných emócií, ktoré má každý človek a majú od narodenia. Áno, takže keď som na úvod povedala, že táto téma sa dotýka každého jedného z nás, tak je to pravda, pretože hnev vnímame ako niečo zlé. Keď sa niekto hnevá, tak je to zlé. Áno, paradoxne to tak ale nie je, pretože hnev nám vlastne pomáha. Hnev je reakcia na nejakú frustráciu alebo na nejaké ohrozenie a keď sa hneváme, tak sa vlastne snažíme niečo ochrániť. Či už sú to naše hranice, naše záujmy, naše postoje alebo samého seba. Poďme si jasne definovať, máme definíciu hnevu objasnenú z toho psychologického hľadiska, ale tie príznaky a ako sa ten hnev vôbec prejavuje, u každého možno inak. Takže by sme si dali také tie typické prejavy hnevu z toho psychologického hľadiska, keby sme sa tých definícií ešte držali. Áno. Môžeme ísť v takých troch rovinách. Prvá je tá emočná. Hnev je vlastne emócia. Ona je spojená s hostilitou, to znamená nejakým postojom alebo názorom, čiže myšlienkotvorným procesom, kde ja si vysvetľujem alebo niekoho označujem, že je nepríjemný alebo tá situácia je nepríjemná. A potom máme ako keby tú behaviorálnu, nejakú, čiže to správanie, tú zložku, ktorá sa spája s agresivitou. Čiže máme tendenciu alebo máme nejaké prejavy, ktoré môžu byť zvýšený hlas, nejaký útok, fyzické priblíženie sa k niekomu. Čiže sú to viaceré také spôsoby, ako sa ten hnev prejavuje a jedna zo základných vecí, ktorú vlastne učíme aj mojich klientov, je si uvedomovať, že hnev vzniká a to si vieme uvedomiť na fyziologickej úrovni. Povedali ste, že hnev je v poriadku. Do akej miery je ale teda v poriadku? Že by ste nám to tak jasne definovali. Teraz ste spomenuli aj slovíčko agresivita. Má teda hnev určite blízko aj k tej agresivite? Má. Do akej miery je to pre nás zdravé a možno aj teda potrebné a kedy už nie? Hnev ako emócia je zdravá emócia. To, čo sa my snažíme v priebehu nášho rastu, keď jednoducho z dieťaťa sa stávame dospelými, je, že sa snažíme skultivovať nejakým spôsobom prejavy toho hnevu. Takže chceme, aby boli konštruktívne a nie deštruktívne. Čiže hnev nemôžeme definovať ako nezdravú emóciu, ona je vždy zdravá, avšak to, čo nasleduje po nej, to znamená, ako ja reagujem na človeka alebo ako reagujem sám voči sebe, tak to môže byť práve deštruktívne. To je tá fáza. Čiže to, že sa hneváme, je v poriadku. My by sme si to ale mali sami sebe nejak upratať a to nám poradíte ako. A vlastne to konanie následné, pretože ten hnev nás ovplyvňuje v rámci správania sa voči druhým. Áno. Ale taktiež aj voči sebe, lebo môže byť ten hnev aj seba deštruktívny. To znamená, obraciam ho voči sebe alebo ho obraciam voči niekomu inému. Taká základná technika na to uvedomenie, ktorú ja veľmi rada používam, je to volám, že technika troch otázok. A to je väčšinou, keď my prežívame nejaký hnev, že sa spýtam sama seba, že môže tento človek sa voči mne takto správať, lebo zväčša ma teda niekto nahnevá. A odpoveď je, že áno, môže. Že my nedokážeme nejakým spôsobom ovplyvniť to, ako sa ľudia voči nám správajú. Nedokážeme proste riadiť správanie niekoho iného. Druhá otázka je, že či môžem ja takto reagovať na toho človeka, či sa môžem hnevať. A áno, môžem. Odpoveď je takáto. A potom je tá tretia otázka, že či chcem na neho reagovať konštruktívne alebo deštruktívne. A práve tento proces, keď prejdeme týmito tromi otázkami, že si tak zvedomíme, čo sa vlastne v nás deje, nám pomáha k tomu, aby tá reakcia bola naozaj zodpovedná, aby som sa ja rozhodovala, či chcem alebo nechcem byť konštruktívna či deštruktívna. Tu ste už krásne nastrelili aj ďalšiu situáciu, keď sa s nami niekto rozpráva a je v tom veľká emócia hnevu. A teda čo sa máme spýtať a teda tieto tri veci alebo tieto tri otázky sa spýtať, odpoveď ste jasne pomenovali. Čo keď to ale nie je aj tak konštruktívne? Napriek tomu, že sme si položili všetky tie tri otázky, odpovede sú jasné, ale nejakým spôsobom to nepomohlo
tej situácii? Ak sa vlastne pýtame na situáciu, že niekto na nás reaguje agresívne, tak kľúčové je zostať samozrejme v pokoji. To znamená neprilievať tam ten benzín, pretože zväčša, keď človek sa hnevá, tak on prežíva emócie, ktoré sa týkajú neistoty, môže mať nejakú predchádzajúcu traumu z tej situácie, čiže mohli sme stlačiť tzv. Slabé miesto, povedať niečo, čo sme nemali, zväčša je vlastne frustrovaný. Čiže veľmi dobré je využiť to, že zrkadlím nejakým spôsobom to jeho správanie, čo už neznamená, že ja budem tiež kričať alebo budem mať nejaké prejavy hnevu, ale že budem popisovať, čo sa deje. Čiže napríklad poviem, kričíš na mňa a veľmi pokojným hlasom, pretože v tom momente, keď ten človek je v tej intenzívnej emócii, on si neuvedomuje častokrát tie prejavy správania. Máme taký semafor, ktorý môžeme pri tom citlivovaní využívať. Čiže prvé je toto, že popisujem tú situáciu. A druhé je, že dávam mu jasne najavo, kde sú moje hranice. Vraví sa, že keď je vlastne ako keby tá finálna fáza toho hnevu, tak sa využije tzv. Technika time out. To znamená, že poviem si, že odchádzam z tej situácie, ale ten odchod z tej situácie nemá byť taký, že buchnem dverami a viac ťa nechcem vidieť, ale má mať nejaké pravidlá. Akým spôsobom odchádzam. Zväčša to teda riešim hlavne v nejakých partnerských vzťahoch, kde máme mať dohodnuté, že ten druhý partner by nemal nasledovať toho človeka, ktorý agresívne odchádza. To znamená, mám pravidlo, nenasledujem ťa, viem, ako dlho budeš preč, viem, koľko potrebuješ na ukludnenie, mám nejaké techniky definované, keď som ja ten, kto je nahnevaný, že čo budem robiť v tej situácii, keď odidem. A koľko času potrebujem na to, aby som sa vrátil vlastne v kľude. A teraz som sa teda nejak ocitla v tom, čo ste opisovali. Sú teda dvaja partneri, jeden partner odišiel preč, pretože toho druhého nechcel ešte viac možno provokovať, ale ten, čo zostane doma, viem si predstaviť, že ešte ten hnev stúpa a je ešte viac nahnevaný na to, že možno ten partner druhý odišiel. No, ako teda, čo by ste odporúčili v tej danej chvíli, keď ten hnev ešte naberá na svoje sile? Presne o tomto to je, že ak je tam dopredu určený plán medzi tými partnermi, tak oni chápu, prečo ten jeden odchádza. On odchádza práve preto, aby tam nebol spôsobený ešte väčší nejaký kolaps medzi tými partnermi. To znamená, aby nedošlo k nejakému ublíženiu jednej alebo druhej strany. A ak to obidvaja chápu, že toto je dohoda, tak samozrejme vedia sa s tým vysporiadať. Čiže aj jedna aj druhá strana rozumie tomu, čo sa práve deje. Že tie emócie sú tak intenzívne, že nie sú schopní buď jedna alebo druhá strana to zvládať. To znamená, povie, ja potrebujem 10 minút pauzu, pretože naozaj, keby som pokračovala v tom, čo teraz prežívam, budem ti ubližovať. A v tom je tá výhra tej situácie, že si aj uvedomím, že keď odíde ten partner, tak to robí pre moje dobro. To nie je tým, že on ma chce trestať teraz nejakým tichom alebo niečím podobným, ale že potrebuje svoj vlastný čas na spracovanie a zvládnutie tej emócie. Stačí niekedy napočítať do 10? To sú také techniky, ktoré áno, odporúčame, ale závisí to od intenzity hnevu. Dýchové cvičenia. Veľmi dobrá je Jacobsonová progresívna metóda, kde vlastne zatínate svaly a púšťate ich. To znamená, že uvoľňujete tú tenziu z tých svalov, pretože ak je niekto z hľadiska intenzity veľmi vysoko, tak jemu už nepomôže, že sa 3-krát predýcha. Jednoducho tá intenzita tej emócie je tak silná, že toto on nezvládne a práve preto vtedy je dobrý ten time-out alebo techniky citlivovania, čiže uvedomujem si vopred, že už som tesne pred tým kolapsom. Áno. A to sa musím naučiť vnímať práve cez to telo. A ako? Že by ste nám konkrétne prezradili? Príklady môžu byť rôzne. Mňa tak napadajú rôzne napríklad v pracovnej situácii alebo aj v tej súkromnej situácii, že máme dve možnosti. Buď sa to učím sám, to znamená snažím sa vnímať, že že mám tu nejakú emóciu, čo sa deje v mojom tele. Všímam si sám seba, spomalujem sa. To znamená, čo sa môže diať. Mám nejakú tenziu v svaloch, začínajú mi ramená sa zdvíhať, idem do tej útočnej pozície. Zrýchluje sa vnímanie tej reality, mám bušenie srdca, adrenalín je vyšší. Toto všetko sa musíme naučiť vnímať. Vtedy zisťujeme, že v akej som fáze. A keď si definujeme taký ten semafor, ktorý môže mať nejakých 5 fáz, tak každú tú fázu si vlastne nazvem, že čo to je. A viem, že už keď som vo fáze 4 a som tesne pred tou 5, tak musím zatiahnuť tú ručnú brzdu. Ako? Ako? No práve tým, že si všímam to telo, že už napríklad nezvládam ten tras rúk. Ak nie som schopný, že nemám ešte túto zručnosť, všímať si sám seba, môžem požiadať niekoho iného. To znamená, môže to byť nejaké heslo, ktoré bude hovoriť, napríklad typicky môže byť, že ak vás prezývajú štandardne Andrejka, tak v tomto prípade vám povedia Andrea. A vtedy vy zistíte, že spozorním, že niečo robím zle, aj keď neviem čo.
ale učím sa vnímať, že niečo sa so mnou deje. Je to ako niečo také, keď chceme chudnúť a máme kalorické tabulky, tak tie kalorické tabulky nemáme preto, aby sme len počítali tie kalórie, ale aby som dokázala vnímať, kedy už mi stačí to jedlo a aby som sa neprejedla napríklad. Že to tak stopnem? Že to tak stopnem, že sa naučím, že aha, toto je ten pocit sítosti a takisto je to aj s hnevom, že aha, toto je ten pocit, kedy už začínam sa vo mne niečo diať a na to mi môžu pomáhať veľmi iní ľudia. Môžem urobiť aj to, že si poviem, že keď si to všimám, poviem si, že idem si zobrať pohár vody a odídem na chvíľku z tej situácie a vrátim sa. Je to veľmi nerušivý spôsob, ako napríklad v pracovnom kolektíve vieme toto vyriešiť. Na záver sa spýtam na to, ľudia, ktorí majú niekoľkoročný hnev, niekoľkomesačný týždňový voči niekomu takýto hnev prechovávajú. Niekedy nemusia ani kričať, stačí pohľad a odozdávajú tým energiu a dávajú všetko najavo. Čo si tak vlastne nesú do života, pretože ten život znepríjemňujú aj svojmu okoliu, aj blízkemu okoliu, už len možno takým pohľadom. Áno, môžu to byť rôzne traumy a ono je to niekedy typické pre také spoločenstvo ľudí, lebo my fungujeme troška v tomto ako zvieratá, je to taká koregulácia, to znamená, že ak žijeme s ľuďmi, ktorí štandardne na nejaké signály reagujú prehnane a agresívne, začneme to robiť aj my. Je to niečo ako keď stojíte na semaforoch a vidíte, že ľudia idú na červenú, tak máte tendenciu ísť aj vy na tú červenú, že sa prispôsobujete tomu okoliu a je to spojené práve s tou konformitou a keď si nazberáme veľa tejto agresie a veľa takých utrpení a veľa tých zranení a veľa tých situácií, tak potom máme tendenciu si to tak uskladniť, zadebniť a bohužiaľ on to potom búcha ako ten popcorn v tom hrnci a niekedy to dokáže prasknúť veľmi intenzívnym spôsobom. A vtedy byť čo najďalej možno od takých ľudí. Veľmi pekne vám ďakujeme za všetky, lebo viaceré techniky ste nám teda predstavili a priblížili, tak za všetky techniky. Pani Čergeťová spomínala červenú a ja teraz poviem oranžová. A teraz zelená.